Return to the Mac, get on what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, hip strut walking, a little bit of humble, a little bit of cautious, somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Grown music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people. Pomôžete mi ľudia, pomôžete mi, pomôžete spolu. Poznáš ten pocit, keď celý deň neješ, lebo vieš, že večer sa tie tvoje verše na pódiu môžu stať večné a budú večne zaznamenané na harddiskoch, mete a CD a zarité v lepke ľudí, čo boli v tom pekle. Nevieš nič o tom, čo je to jak freestyler žiť a každý deň stáť za tým, čo si vymyslel za okamžik, za slovami, ktoré ťa napadli za sekundu a pol a často boli lepšie než tie, čo dávajú iní do textov. Stojíš tam, potíš sa a cítiš, jak to ide von. Vystrel to na neho jak vodné telo, utopo pod pálom slovami, hoď po ňom slovný molotov. Ubrán si pódium, lebo teraz je to tvoj pozemok. Musíš tam stáť jak stráž, nepustiť nikoho. A ak sa ti to celé pekne podarí, tak budeš boss. Ak ti nevadí to robiť 50 krát po sebe, tak vítaj medzi nami v povolaní freestyler. Takže ti gratulujem, stal si sa rybou v mori, ale ak chceš byť námorník, čo je so mnou na jednej lodi, musíš tie ryby loviť a potom ich hodiť naspäť. Nechať im nádej, že im možno raz tá premena klapne a potom pokopíš, že celé je to kolobek sračiek. Čím vyššie vylezeš, tak tým hlbšie nakoniec spadne, že ti to jasné už chápeš to tajomstvo. Ak chceš byť najlepší, tak sa na to vyser v tom najlepšie.